som počul, že teraz Apple vynašiel technológiu, tak si zaklikáš plochu a skladá sa to. Tak, neviem, no. Ako ešte mám to financie, ale pracujem na tom. Financie sa vždy niekde zoženú, však ten lobbying funguje. Áno, proste mamina začala pracovať, tak verím, že sa nejako dávky do športkácky zvýšia, takže uvidím, no. Toto je asi cesta. Pamätáš, keď tedy sme boli na tom meetingu s tou Kijou a ona povedala, že nie, to neberie a my sme ho vysmiali do tváre? Tak na toto... To bol nejaký moc dobrý sen, sa mi zdá. Neviem, no určite sa raz môžem sa zopakovať a kolmi mu ešte raz, že dojdeme a môžeš vedľa iný raz. Nepripravili pivo na meeting, že normálne. Tak. Ako obvykle. No a nejaký pošiel im tým nejakú takú hlavnú GCP. Počul som, že tí prezidenti na konferenciách, že dievčatá na nich letia, je to pravda. Takže na čo mám pripraviť, že nejakými zásobami tam chodím na tie konferencie. Tak ako kedy, ako koho poznáš, hej? V Žiline tu sa to hemží chlapní, takže tu to ani... Treba dávať pozor, no? Páči sa mi na tvoja idea, že každý člen by mal mať partnerku, hej? Zaviesť. No ešte také tých GCPs na konferenciách, no keď máš bobku, tak stráž si všetko, čo máš, lebo zrazu ti príde niekto z inej oblasti a ti to niečo môžeš lobnúť, hej, počas funkčáku alebo tak, vieš. To je až pri zábave, možno. A tak tie medzinárodné konferencie, bol si na nejaký... Samozrejme, to je samozrejmosť toho... Čo? To je aj šikárska, to je to gro, to je tá medzinárodná. Ale čo, to kradnutie, alebo spoločné sexuálne zážitky, to si zažiješ. Že sme v tematike. Ale určite tie zážitky zahraničí s tými ľuďmi, ktorých potom neskôr môžeš osloviť, či už keď potrebuješ niečo ty spraviť, alebo keď potrebuješ niečo nejako delegovať, alebo nejakú spoluprácu začať, tak tie kontakty sa ti naozaj hodí, to je fakt to, čo LCP termini získaš asi najviac. Dobre, budem si to pamätať. Asi. Ak náhodou, tak... Teraz tá pýtna časť. To nepokračujem. Ex-LCP, chápeš, to už vyháňa. Dá sa ešte poslať to odvolanie? Nie je to tak zaujímavé. Čo tak vaše dresy? Máte dresy, nie? No, to tak tento rok sme migrovali na futbalistov, lebo ako viete, sme sa dostali do Juhoafrickej republiky. Tak to je akože aktuálne. A LCP-ovia sú z Afriky. Naši akože Slováci sa dostali na reprezentáciu. A počul som ako BCP z minulých termov, že hokejové dresy sú v nich brutálne teplo, takže preto futbal. Ja mám pripomienku, že hokejový dres prezidentský a teraz najviac ľuďom pýtajú hrať hokej. Čiže to je úplná paráda, máte svoj dres so svojím menom. Na ihrisku, dole na jazierku ste králi. Takže ja budem chodiť hrať futbal, ako sa tu hovorilo, takže budem si nosiť svoj dres na futbalové aktivity. Pekne. Som bude chodiť na gol. No a ešte teraz predtým boli tie predvolebné sluby ako pivo a klobasa. Keďže teraz je keď je už teraz po odhlasovaní, že čo ideš teda udržiavať, ktoré teraz už je. Myslím, že viac parkov ako... Určite môžeme potom niekde ísť, ja neviem, je to tu najbližšie otvorené, či do toho... Tono pozýva na pizzu. Ale mali ste si urobiť fotokopy, že ste dali áno, hej? Ináč nie. Ja navrhujem jednu vec, na LCP voľbách Karvine, keď som bol, tak tam majú taký veľmi pekný zvyk. Na rozdiel od nás, tak tam všetci pozývajú toho nového zvoleného prezidenta. Ty vole, ale v Česku nemajú krízu. Každý pozve zvoleného prezidenta na drink, pol deca. A je to taká tradícia, že... Ináč, všimli ste si, že takéto pekné zvyky ako voči prezidentovi sa začali zavedať, keď som ja odišiel. Prezident pozýva jedno z druhých a teraz sa zavadzol. Ale sme za. Ja som benevolent.